dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it! Do it! Some people dream of success while you're gonna wake up and work hard at it. Nothing is impossible. You should get to the point where anyone else will quit, and you're not gonna stop there. No, what are you waiting for? Do it! Just to McDonald's video to video. Do it! Yes, you can! Just do it! Time is up. If you're tired of starting over, stop giving up. Capisci mi ragazzi. Vorrei stare. Nie, 3 rany, prosím, ja že dám iba 2 kopačky ten kokot. Čo? Čo prosím? To je nejaký ty dlhonohý bastard? Oha, tu je aj video, že vy to nevidíte, kurva. Tu letí nejaká sova, biela, čarodejnici. Tu letí nejaká biela, to není sova, to je holub. Ďalší kúzelník. Lietajúca lavička. Čavo kúzli, dvaja proti sebe, jedna v jedna. Nejaká baba s chalanom, černoška, lietajúca metla. Vidíš, čo sa tam deje. Otvorili sa dvere. Pohľad na celú miestnosť z každej strany. Duch, stena, socha, oheň. Ďalšie dvere. Jedáleň. Obrovská, milión sviečok lietajúci. Čo to bolo? Čo sa ste toho chlapa? Je kamoško. Do piče prasačej. Rýchlo do cieľa, rýchlo, rýchlo, kým sa mi není rozjebaný. Prosím, bež! Kurva, letne tam! Niečo sa deje, do piče, kur... Čo to do... Krista má znamená. Náboje nejaké, parád. Jebe ti. Ale chlapci. Jak je vám výkrika pohoda? Debilci. Ja to rejčky, jebe ti. Asi ja to vyhrám. Jak ešte rejčky, ja to vyhrám. Kamoška, ja mám fakt, že ako 10 nábojov. Bože, nič horšie som nemohol dostať, ak toho sračku, ty koko, nič horšie. Bože, už bežia. Môžem ťa nejako označiť? Tu je, vonku je stava. Dvaja, oni sa bijú medzi sebou. Bože, ja idem za tebou. Ja ti vyhodím niečo. Jak ti niečo vyhodím? No nič, skoro. Ideš do piče. Nie, prosím. Ty môj koko. Hu! Uá! Nie! Dobrý večer, pane Adamik. Máte nejaký príbehy z vašeho psobení na pomocné základní škole? A kdy ste zažil svoj první orgamus? Podle toho, jak žijete, tak typuji, že vám to udlala vaše matka. Omlouvám se, paní Adamiková, ale váš syn je nedospělý chlap. Smajlík. Smajlík s vyplazeným jazykom. Jaké ty jedno píšeš, jak to nemusí ani vybouchnout. Ty koko. A si predstav, keď si to bola absolútna topka. Absolútna. Tam proste si neexistoval, že by si rozmýšľal nad inou hrou, jak na CS-ku. Kedy si. Hej, tam je niekde. Bacha. Z každej strany, vieš? Tu je vedľa mňa. Svízo, tak tebe jebe. Hraj ďalej, to je mi kokot.
Čechuj ma dám v skoku. Ježiš, to mi je len kokot. Tak tam vyletel ty kokot. To mi je len prasa. GG man. Svizo unmod, no nič bohužiaľ. Aha, už som tam. Aha. Pozri sa, tam sedí úplne. Bam.